U nás na Slovensku sme zvyknutí na 4 ročné obdobia. Zima, jar, leto a jeseň. Toto však nenastáva všade na Zemi. Na rovníku nie sú žiadne ročné obdobia, v tropických oblastiach sa strieda obdobie sucha s obdobím dažďov a za polárnym kruhom polárny deň a polárna noc. Ale čo to vlastne zapríčinuje? Možno si doteraz veril nasledujúcemu vysvetleniu. Zem obieha okolo Slnka po eliptickej dráhe. To znamená, že dráha nie je úplne kruhová, ale v istom bode je Zem bližšie a inokedy zase ďalej. Veď predsa, keď je Zem bližšie ku Slnku, tak dostáva viacej žiarenia, tým pádom je teplo a máme leto. No a v zime presne naopak však? Nie, je to totálna blbosť. Je síce pravda, že Zem obieha po eliptickej dráhe, no excentricita, čiže nekruhovosť, je veľmi malá. V najvzdialenejšom bode je Zem od Slnka vzdialená približne 152 miliónov kilometrov a v najbližšom cirka 147 miliónov, čiže rozdiel je len 5 miliónov kilometrov. Takýto rozdiel by určite nedokázal spraviť to, že v zime musíme nosiť vetrovky a v lete je tieň náš najlepší kamarát. Druhý dôvod, prečo je to blbosť, je, že zatiaľ čo na severnej pologuli je leto, na južnej je zima a naopak. Tretí dôvod je taký, že to nevysvetľuje, prečo sa mení dĺžka dňa. No a štvrtý a zároveň najväčší dôvod, prečo je to blbosť, je, že Zem je v skutočnosti v zime bližšie ku Slnku ako v lete. Takže aký je skutočný dôvod striedania ročných období? Zem sa otáča okolo svojej osy. Táto os však nie je kolmá na obežnú dráhu Zeme, je vychýlená o 23,5 stupňa. Práve toto vychýlenie je skutočná príčina ročných období. Totiž to, ako sa Zem v priebehu roka pohybuje okolo Slnka, intenzita a uhol dopadu lúčov na určité miesto sa stále mení. A ak sa na toto video pozeráš v deň, kedy som ho vydal, tak dneska 21. júna je letný slnovrat. To znamená, že severná pologula bude najviac priklonená ku Slnku a deň bude najdlhší. Keďže je priklonená severná pologula, tak to pre nás znamená, že dostávame viacej slnečného žiarenia a začína sa leto, zatiaľ čo na južnej pologuli sa začína zima a deň je tam najkratší. Za polárnym kruhom na severnej pologuli nastáva polárny deň, čiže slnko 24 hodín nezapadne a naopak na južnej pologuli je 24 hodín tmy. Od tohto dňa sa nám začínajú dni skracovať. 23. septembra nastáva jesenná rovnodennosť. Zem je na polceste medzi letným a zimným slnovratom. Deň je už takisto dlhý ako noc, a to na severnej aj južnej pologuli. 21. decembra sa zimným slnovratom začína zima. Severná pologula je odvrátená od slnka a deň je najkratší. Našim austrálskym priateľom sa naopak začína leto a deň je najdlhší. Dĺžka dňa a noci sa mení podľa zemepisnej šírky. Pre Slovensko je to približne 8 hodín svetla a 16 hodín tmy. Všeobecne platí, že čím väčšia zemepisná šírka, tým väčšie výkyvy dĺžky dní a noci. Od tohto dňa sa dní zase predlžujú. 21. marca nastáva jarná rovnodennosť. Zem je v polke cesty ku letnému slnovratu. Dni a noci sú opäť takisto dlhé. Možno vás po tomto vysvetlení napadlo, prečo nie je najchladnejšie počas zimného slnovratu, ale niekedy medzi januárom a februárom? Veď predsa, keď je Zem najviac odklonená a dni sú najkratšie, tak by mala byť aj najväčšia zima, nie? Áno, lenže ono chvíľu trvá, kým sa vytratí všetko teplo z vyhriatej atmosféry a oceánov. A to isté platia aj ohľadom leta. Síce letný slnovrat je 21. júna, ale chvíľu ešte potrvá, kým sa všetko zohreje. Páčilo sa ti toto video? Ak áno, zdieľanie by mi veľmi pomohlo. Ak nie, napíš mi do komentáru, čo by som mal do budúcna zlepšiť.